Takže, ahoj lidé, v tomto videjku nevím, co budeme robit, takže Karinka by za chvíli měla pít zase, takže dneska budeme máš unboxing, máte vědě ty. Dobře, takže já si ukážem tuto krásnou tašku z baterých akcí. No, dneska vám ukážeme, čo všechno si rozbalíme. Nie, budeme losovat. To ale neukazujeme ještě. Dobre. To nám zatím, ale to nie. Idem prvá losovať. A, ale nie je vážne, urobíme to tak, že... Dobre, no. Im ukážeme, pojďme za radom. Okay, takže a všechno sem vyber. Prvnú vec. Čo to zase za krásku, čo bude za video? Nič, ja len čo to. Prvú vec, nech sa páči, je to ukalaj. Dobre, takže takéto sumecky. Nevidíte to, to ale nie je sumec, ale to sú... Prečo tak, že si to bude ani učítať? Viem, ale... Dveps. Dveps. Dvepsky, jo. Tu je citrón a jablko. Dveps, ďalšie. Však im trošku povedz. Tu je kola a pomaranč. A toto je čučorietka a... Však nie sú sliky. Nepočúvajte. Melón a čerešne. Dveps, okej. Okay. A potom tu máme... Akože podobá sa to na net, ale sú to kyslé. Áno. Tak je to mega kyslé. Jo, a tu mám... Presne nepoviem, čo to je, bo... To je to isté, len... A potom, na záver, tu máme všetky príchute. Skoro všetky, ale okej. Okay. Akože ľudia, máme tu... A... Aha, to nie sú nerdky, to všetko sú dveps. No. Aha, takže ani nerds, ne, nerds nemáme. Tak to tu... Tu... Počkaj, ja len to tak snažím sa. Ej. No radšej, nič. No, dobré. Tak minuli to... sme v tom obchode len pár eur. 19,50. A takéto, hej, mám nejaká taká inka poriadne pekne. A, sorry, ale ja som na kresle a ty som na stoličke. Ja hovorím, že si bola ďalej. Takže takéto, dobre. No si pohľadu, nech trafú vidíte, ale... Takže začneme s týmito. Dveps, týmito začneme, dobre? Nechceme na to misku, nie. Čo? Nechceme na to misku. Ne. Však to otvor. Všetko? Ne, všetko pomalá, ne? Ja si... Ja mám cez nos nejaké bodky. To je svetlo, vyraže sa. No. Tak kúkaj, neviem, tu, tak. Otvára sa. Ale to malý. A smrti otvorí všetko. Nie, neotvoraj. Ale však len sa, čo to je. Ale to nevím. Dobre. Už mám otvorené, takže. Dobre, začneme s modrou. Tak to si musím vybrať. Po ceste domov sme zožrali ešte jedný mersk. Takže pardon. Ono to fakt, akože, neže smrť. To jak si otvorila? To nie je tak má. Aha, to nejde inak. No. Ide. Nie. Aha. Ja som už také malá, je to dobré. Tak ty si to mala, podobne. Ty si to mala. Podľa mňa z Prahy. Ok, takže, a však nejde jedno, je viac. Hovorím, že podobne som mala. A vlastne nič. Dobre, zober si. Vyzerá to takto, na kamere to vyzerá trošku inak, ale je to fajn. No je na to, bo to chce mať stát. Ale nemusí. Už to tak je. Dobre. Takže takáto mňa veľká skoro. Daj si z obi dvoch príchuťí. To je skoro lepší, než to dajú, než... Ne. Akože, nie, nie vzdom proti. Však to je normálne. Si to mala. Ja som bol tak... Ja si dám takýto mozoček. Prvé začneme s modrou. Modrá je krajšia. Upraciš si to.
Dobré. Dobré. Takže pojďme na to. Vyber si nějakou pěknou hru. Dobré, tři. Ten meký jak. No. Za mě dobré. Tebe to nechutí? Pojďme na toto. Dobré to je. Dobré to je. Podle mě. Dobré? Je z toho modrý jazyk. Z jedného kamu. Ok, ideme na druhé. Tři, čtyři. Smělám. Dobré. Jak to mám celé zjedené? Já to mám ještě hrstku. Ale jedno to celé. A já to jedím upratovat. Už jsem to tu rozsypala. A víte, upratovat do úst. A já si jdem upratit ruku. No, no, nič. To hnědé, jako keby, to je lepší, podle mě. Sivé. No, hnědé. Sivé. Já si to rychle zjedla. Dobrá, toto máme první balíček za sebou. Jako si mám pojme, který je nejlepší. Na druhý tady odporučá. Takže to je Coca-Cola pomaranč. Nechceme na to pak blízku? Ne. Či? Ne. Držte mi palce, aby si to mě rozsypala. Teraz před kamerami, no jasně, nebudeme držet. Čili budeme držet. Jinak dneska je Mikuláš. Takže krásného Mikuláša vám prajeme. Ano. Toto mi to už. A Mikulášom prajeme všetkým Mikulášom, ktorí nás tu nasledujú, hoďte odber. A prajeme vám kmenina a všetko najlepšie. Dobre, pohni, máme už 7 minút. Točíme jeden balíček. A za chvíli se nám vypne kamera, takže bude pár, dva, na 100%. Takže keď vypne se on bez ohlasenia, tak pardon. Dobre, to tam bude mať dobrú pohľad. Kova, to vyzerá dobré. Prečo tak na kamere vyzerám hrozne? Nevyzeráš. A v reáli? Tiež, takže to je jedno. V reáli vyzeráš super. Okay, Kova je fajná. Mám kovou. Kola chutí jak kola. Mám trochu bananu. Pomeranču. Ten pomeranč je hustý. Čudný je. Ble. Ale počkej. Jedina. Pomeranč kovou. Nie, dobré. Skoro jedina. OK. Vidíme rychle na další balík. Takže toto máme za sebou. A teraz jdeme na toto. Já. A už skoro vylovila žlutý. Toto, co jsem si myslela, že je nejlepší. Ne. Podle mě zatím to prvé. Je dobré. A tak ho není zvlášť tak. Ale nie je to nejlepšie. Ten pomaranč to kazí. Neznášam citrón, takže akože mám rada citrónové veci nemám rada a jablkové tiež, takže toto bude pre mňa výzva. Výzva teda. No, potom tu už máme len toto a dve tie kyslé. Ej, zelený. Zelený, ukáž. Zelený na modrý. Já jsem si dala dětské modré. Tu máš? Já začala otvorím ty ostatní, aby jsme mali méně práce. Dám toto. Jak to víš otvoriť? Tu hore je taká věc. To se mě pýtá, že? Jak to já vím otvoriť. Máš tady odpívám si pesničku? Ano, zpívám si pesničku, čo budeme... Prečo nie? Akademii.
A takže asi bude za chvilku. Takže a dva. Ne. OK, jsme další potom. O, na toto se těším nejvíc. Okrem. Na toto. A toto tu nemá. Aha, no. Vidím, že jste zase dobře drželi palce. Mhm. To ještě mi rozsýpalo. No, akože mi začekl, hej, ale... No, toto se si... trošku divně otvorilo. To je jedno. No, to je jedno. Ideme na toto. A ne, to jsme jedli po cestě, ale hned je to ne. No, daj. OK, ideme na toto. Dám citron. Aha, to je to nevaj. OK, citron a jablko. Dobře, citron vyzerá takto. Jablko je jaké? Jaká hnusná farba? Hej, to vyzerá hrozně. A je to hrozně světlo, takže začínáme jablko. Citron je pěkná, akože teda farba. Jablko. Jablko není ještě taky zlý. Citron. Citron je hnusný.